Predstav si, že ráno vstaneš, hodíš na seba pár kvapiek parfumu a tvoj mozog sa doslova prepne do iného režimu. Nie je to sci-fi. V roku 2026 je to realita. Volá sa to neuroparfuméria. A dnes ti poviem, prečo je to možno najzaujímavejší vynález posledných rokov a prečo ho vlastne väčšina ľudí nepozná. Čauko, moje meno je Roman a ja ťa vítam na tomto mojom parfumovom kanále, kde rozoberáme rôzne témy ohľadne parfumérstva, takže budem rád, ak mi hodíš odber, no a ak ma chceš podporiť, môžeš tak urobiť nákupom na mojom e-shope, kde mám vlastný parfém a ponúkam tam takisto vzorky z mojej kolekcie, alebo nákupom na fragranza.sk alebo CZ s použitím môjho zľavového kódu Roman15. Díky moc. Začneme trochu biológiou, ale neboj sa, bude to zaujímavé. Keď niečo vidíš, keď počuješ nejaký zvuk alebo sa niečoho dotkneš, všetky tieto informácie idú cez časť mozgu, ktorý funguje ako taký filter a volá sa talamus. Talamus to vyhodnotí a potom to pustí ďalej do vedomia. Je to ako taký vrátnik, ktorý rozhoduje o tom, čo sa dostane dnu. Ale čo taký čuch? Tento filter úplne obchádza. Vonné molekuly sa dostanú do nosa, naviažu sa na čuchové receptory, máme ich tam zhruba 300 až 400 typov, no a signál ide priamo do najhlbších častí mozgu, bez filtra a bez nejakých obmedzení. No a práve toto je kľúč ku všetkému. Prvá zastávka je amygdala, centrum emócií. Preto môže vôňa vyvolať pocit strachu, radosti alebo pokoja ešte skôr, než si uvedomíš, že vôbec niečo cítiš. Druhá zastávka je hypokampus, alebo inak povedané pamäť. No a to je dôvod, prečo napríklad vôňa babkinej kuchyne ťa dokáže preniesť v okamihu do tvojho detstva. Tento jav má dokonca aj vlastný názov. Ide o tzv. Proustov fenomén. No a taktiež je dokázané, že spomienky vyvolané vôňou sú oveľa intenzívnejšie ako tie vizuálne. No a tretia zastávka je hypotalamus. Tento riadi hormóny. Presne tak, vôňa dokáže ovplyvniť totižto aj hormóny, napríklad taký kortizol, ktorý je hormón stresu, alebo naopak melatonín, ktorý reguluje tvoj spánok. Teraz si možno hovoríš, že ale veď aromaterapia je tu už niekoľko rokov. Odjak živa vieme, že levandula podporuje spánok, že meta trošku energizuje alebo ovplyvňuje sústredenie. No a v čom je teda ten rozdiel? Rozdiel je obrovský. Aromaterapia je totižto stará holistická tradícia. Používa prírodné esenciálne oleje a spolieha sa na to, že to tak fungovalo vždy a musí to fungovať tak aj teraz. Áno, veľa tých esenciálnych olejov má reálny vplyv a reálny účinok, ale validácia týchto účinkov je prevažne subjektívna. No a tu nastupuje neuroparfuméria, ktorá ide oveľa, ale oveľa hlbšie. Namiesto toho, aby povedala, že cítim sa asi lepšie, keď si dám tú levandulu a lepšie sa mi zaspáva, tak oni hovoria, že OK, EEG meranie vyhodnotilo zvýšenie alfa vln v prefrontálnom kortexe 20%. No a to je merateľný opakovateľný výsledok. Používajú sa izolované molekuly a syntetické zložky, ktorých účinok bol overený klinickými testami. Parfuméri totižto dnes môžu pracovať s MRI alebo s EEG a dokonca merajú aj hladinu kortizolu priamo zo slín, a to pred a po vdýchnutí danej vône. No a vône sa tu nevytvárajú podľa toho, čo vonia, ale podľa toho, čo dokážu urobiť s tvojim mozgom. No a teraz prichádza časť, kedy sa to stáva celé fascinujúcim. Tie veľké parfumové domy, ktoré sme si spomínali už aj v minulých videách, ako Givaudan, IFF, tak už zďaleka nevyzerajú ako také historické laboratória, ale vyzerajú viac ako technologické firmy. Majú totižto vyvinuté svoje vlastné algoritmy, ktoré dokážu analyzovať milióny olfaktívnych interakcií a dokážu predpovedať, ako budú konkrétne kombinácie vonných molekúl pôsobiť na ľudský mozog. Givaudan má napríklad nástroj nazývaný Carto, ktorý je prepojený priamo so systémom MoodSense, no a ten na základe neurovedeckých databáz dokáže predpovedať, či daná vôňa bude spôsobovať relaxáciu alebo naopak vyvolá energiu alebo radosť. IFF zase naopak pracuje s tzv. Programom ScentCube, ktorý čerpá zo 40 rokov výskumu emócií. No a firma Firmenich má zase databázu 40 000 otestovaných vôní, z ktorých AI vyberá tie najvhodnejšie ingrediencie pre požadovaný efekt. No a to, čo niekedy trvalo roky pokusov a omylov, zvládne AI za zlomok času. Dobre, ale poďme ku konkrétnym produktom, pretože toto už dávno nie je len teória, ale tieto produkty reálne existujú a predávajú sa na e-shopoch. Značka Edenist je asi najambicióznejšia značka v tomto priestore. Každý ich parfum obsahuje patentovaný akord, ktorého destresujúci účinok bol overený vedecky. Energy Blend obsahuje bergamot, grapefruit a zázvor, kombináciu, ktorá aktivuje sympatický nervový systém a zvyšuje bdelosť. The New Co ide cestou prírody ako farmatológie. Ich bestseller Forest
Langs stimuluje účinky fytoncídov, to sú zlúčeniny, ktoré vylučujú stromy a ktoré preukázateľne znižujú stres a posilňujú imunitu. No a to je presne ten pocit, keď sa prechádzaš lesom a cítiš sa lepšie, cítiš sa fresh. Charlotte Tilbury, tá priniesla neuroparfumériu pre masový trh. Ja som tieto vône skúšal v Dubaji, vyskúšal som celú radu, niektoré sa mi veľmi páčili, ale absolútne som netušil, že ona použila neuroparfumériu vo svojich vôňach, takže ma to veľmi milo prekvapilo. No ale späť k téme. Ona spolupracovala s IFF a ich kolekcia Fragrance with Emotions používa to, čo oni nazývajú Emotion Boosting Molecules. Napríklad ich vôňa Joyphoria, kombinácia neroli, ylang ylang a vanilky, u 91% testovaných ľudí preukázateľne zvýšila pocit šťastia. Čo je inak zaujímavé. Pozriem sa, ako sú dostupné vône od nej a určite by sme si to mohli podľa mňa otestovať. No a teraz sa pozrime na to, kam to vlastne celé smeruje a čo môžeme v blízkej budúcnosti očakávať. Predstav si napríklad, že tvoje inteligentné hodinky, ktoré v dnešnej dobe má už skoro naozaj každý, detekujú, že máš zvýšený stres, tým pádom aj hladinu kortizolu, no a automaticky pošlú signál difúzoru, ktorý budeš mať položený v izbe, aby do ovzdušia pustil látky, molekuly, ktoré práve tento kortizol znižujú. Tým pádom ťa dal viac do pohody, znižil ti stres, upokojil ťa a to úplne bez toho, aby si niečo musel urobiť. Toto sa nazýva Scent IoT, internet vôni, no a prvé produkty v tomto segmente už reálne aj existujú. Takisto existujú v dnešnej dobe už aj zariadenia, ktoré sa dajú nosiť, ako napríklad nejaké náhrdelníky, kusy oblečenia, no a tie na základe biometrických zmien dokážu postupne vylúčovať parfém v blízkosti tvojho tela, no a takisto napríklad ovplyvniť tvoju náladu. No a výskumníci takisto vyvíjajú mikrofluidické senzory, ktoré z tvojho potu dokážu v reálnom čase merať hladiny kortizolu a adrenalínu. No a následne sa vôňa prispôsobuje tomu, čo sa reálne biochemicky v tvojom tele deje. Musím sa trošku smiať, lebo znie to úplne ako najväčšie sci-fi. Príde mi to už trošku také pritiahnuté za vlasy a trošku taký prepal by som povedal. No a všetko pozitívne má aj takú svoju druhú stranu. Odvetvie má totižto aj vážny problém, ktorý odborníci nazývajú aj neurowashing. No a to je situácia, kedy značky na svojich produktoch používajú kadejaké neurovedecké názvy, aby zaujali, ale reálne ich produkty nič extra neurobia. Napríklad, keď ti niekto povie, že tvoj sprchový gel ti resetuje tvoj nervový systém len preto, že obsahuje trochu mety, tak presne toto je neurowashing. Ďalší častý problém je to, že značky majú síce štúdie, ale častokrát sú interné, nie sú overené nezávislými vedcami a môžu byť dokonca robené aj na veľmi malej a úzkej skupine ľudí. No a navyše existuje aj niečo, čo veda nazýva kognitívne očakávania. Ak ti totižto niekto povie, že tento produkt ti zlepší náladu bez toho, aby si musel hocičo spraviť a ty ten produkt použiješ, tak podvedome tvoj mozog automaticky spraví to, čo to píše. Možno sa neupokojí až tak veľmi, ako by sa upokojil s reálnym produktom, ale upokojí sa dostatočne na to, aby si povedal, že OK, to funguje. A nazýva sa to častokrát aj proste placebo efekt. No a takisto sú tu aj zdravotné otázky. Dlhodobé účinky inhalácie molekúl nie sú dostatočne zdokumentované. Niektoré prchavé organické zlúčeniny sú napríklad spájané aj s hormonálnou disrupciou. No a nakoniec to najdôležitejšie je asi súkromie. Biometricky personalizovaná vôňa totiž to znamená, že firma, od ktorej túto službu máš, má prístup k tvojim dátam ako srdcový rytmus, tvoj spánkový režim, hladina stresu, častokrát okysličenie krvi. No a toto sú presne informácie, s ktorými by sme mali zaobchádzať veľmi opatrne. Neuroparfuméria nie je len o vôni. Je to spôsob, ktorým sme prišli na to, ako vstúpiť do ľudského nervového systému cez nos. Najstarší zmysel, ktorý máme a ovplyvniť sústredenie, náladu alebo spánok, a to reálne merateľnými ukazovateľmi. Či je to revolúcia v preventívnej medicíne alebo len dokonalý marketing, to záleží na tebe a čomu vlastne veríš. Ale jedno isté, nos, ktorý si považoval len za taký doplnkový zmysel, je v skutočnosti priama diaľnica do tvojho podvedomia. No a niekto prišiel na to, ako to využiť. Ja ti ďakujem za dopozeranie tohto videa, do komentu mi napíš, čo si o tomto celom myslíš. Mňa toto video extrémne bavilo, dalo mi to nové informácie a nový rozhľad. Ak sa dostal až sem, tak ti veľmi pekne ďakujem za dopozeranie, no a vidíme sa opäť na budúce. Čauko.